Kanál Večer z 5GB ponúka rozhovory so začínajúcimi kapelami a s ostrielanými hudobníkmi, hudobné recenzie a samozrejme nesmie chýbať humor. Čaute, a dnes tu mám ďalšieho hostia a ním je frontman kapely SoundClown, Miko. Ďakujem, ahoj, vítam ťa, ďakujem ti za pozvanie. Vítam sa tu v Bratislave. Je tu nádherne. Je tu krásne, akože zácpy, všetko pekné. Úplne španielská dedina, bol som veľmi rád. Dobre, Miko, klasická otázka na úvod, ako sa máš? Vieš čo, dobre už teraz. Teraz už v pohode. Ráno bolo ťažšie, ale inak super. To sú tie večere silné. Občas sa stane. Dobre, vieš čo, ja by som sa spýtal celkovo na vznik kapely SoundClown. To bolo v roku 2018. No vlastne ono to začalo v roku 2019 a Emil vlastne s basgitaristom, s Mírom sa nejak dali dokopy. A v podstate v priebehu roku 2020 tam prišiel Martin, gitarista. A ja som tam tiež sa tak nejak ocitol. V podstate, lebo oni hľadali akože buď nejakú speváčku, nejakého speváka a nevedeli proste nikoho nájsť. A nakoniec, že tak skúsime aj nejakého rapera alebo niečo také. Vieš, ja som sa predtým akože tak primárne venoval tomu rapu, R&B a čo som vedel tak o rockovej hudbe, tak to jedine, vieš, tak Metallica, proste tie klasické akože hudby, ktoré sú akože také svetoznáme. Ale inak som vôbec nič akože nejako nevedel. A došiel som tam s kamarátom ešte, lebo že on pozná niekoho, kto by to asi zvládol. No, tak som tam došiel, vieš, chalani začali riadne trieskať, klipkali mi oči prvýkrát, pozerám, že no dobre, že neviem, či toto dám. A nakoniec som si nejako zvykol asi. Alebo neviem, nejak sa mi to zapáčilo. Tie začiatky boli také trošku ťažšie so mnou, lebo ja som mal veľmi akože taký pozitívny vzťah k alkoholu a k zábave, tak celkovo, takže som nejak tie skúšky dosť vynechával a dosť to akože aj chalanov frustrovalo. No a potom Emil jedného dňa prišiel za mnou, v podstate my ho berieme v podstate ako kapelníka, takže on má akože na starosti tie veci. Vôbec sa mu to akože nepáčilo, to je mi úplne jasné, tak došiel proste za mnou a dosť mi prehovoril akože do duše. A zabral? No jasné. Zápalil vo mne ten oheň a vedel som, že to asi teda tak má byť. Mne sa to veľmi páči, keď sa tak vlastne mixujú nejaké také dva štýly. Vieš, vlastne rap a kvázi metal. Ale je to dobré, stále to ešte nie je úplne, vieš, že keby... Ja mám taký pocit, že stále ešte hľadáme v niektorých veciach. Že to nie je úplne... Nie je to úplne tá stálica, ktorú by som si akože vedel predstaviť, že na ktorej by som už dokázal ďalej stavať. Lebo keď si vezmeš celý ten album, spravili sme ho za prvé dosť rýchlo, spravili sme ho v podstate za rok a tie tracky sme robili v zábehu. My sme mali pripravené asi 2 tracky, keď sme išli do štúdia. Ty vole. A potom vlastne postupom času sme to všetko, aj som to písal, chalani hudby robili, furt sme sa akože snažili čo najviac. Samozrejme Emil robí v Bratislave, ja som robil vtedy v Prahe, ešte aj stále robím, takže ten čas tam bol akože fakt, že minimum. Takže sme sa snažili proste čo najviac a najviac ten čas využiť a proste nejak to vtesnať, lebo už keď sme s tým začali, tak sme to chceli mať čo najrýchlejšie z krku v podstate. No a nakoniec, akože, nie že by som nebol s tým spokojný, ale niektoré veci by mohli byť lepšie. Čo sa týka spevu, alebo? Tak celkovo? Asi aj tá hudba. Vieš, že aj spev, aj proste tie texty niektoré. Niektoré tracky sú tam také, že fakt mi to tak príde, že odplaknuté, vieš. Že ten track, keď si to tak akože spievam, alebo na koncerte a vidím, že tých ľudí to baví. Ale pre mňa to nemá žiadnu výpovednú hodnotu. Vieš, že proste ja si to akože spievam, kúkam na nich a že ako sa vám to môže páčiť. Ale tak to je ten lepší prípad, vieš, keď ty to tak cítiš, že stále môžeš napredovať, vieš, stále to môžeš zlepšovať. To je pravda. Akože stále sa to dá nejako posúvať. Týmto by som pozdravoval kapelu Sektor 4, ktorí mi vlastne teba tak kvázi dohodili. Takže díky chalani. A oni tiež vlastne sa tak vyjadrovali, že oni tiež ešte nevedia, že čo aj ako, že oni vlastne sa tiež iba vyvíjajú. Ako ty hovoríš, že vlastne aj tie texty, že ešte stále. Čo sa týka textov, texty robíš ty? Všetko. No. Koko, super. No. To je bomba. Na tom si akože dávam dosť záležať. Snažím sa teda, aby to malo nejakú výpovednú hodnotu pre toho poslucháča, lebo v dnešnej dobe, aj keď si všimnem, ja sa akože stále nejak pohybujem v
v tej rapovej akože sfére, že počúvam viac menej aj ten rap, tam aj niektoré akože nejakú inšpiráciu tam akože chytám, vieš, na texty, na témy. Niektoré samozrejme od nikoho nič neopisujem alebo niečo, vieš, ale tak keď sa necháš akože niečím inšpirovať, tak to vždycky niečo. Každý si to vysvetlí inak, vieš. No a v podstate, neviem, snažím sa, my máme tých poslucháčov skôr takých, že od tých 30 rokov vyššie a tí akože sú naozaj sa niekedy aj stotožnia s tými textami, že sú veľmi akože rádi za to, že v podstate, že sú dobré. Doteraz mi niektorí aj neveria, že to píšem všetko sám, ale tak sú rádi, akože ma chvália, vieš, tak akože som za to veľmi happy. No ale nechcel by som nejak robiť, čo sa teraz napríklad robí v rape, tam hociaký mladý fagán, proste ide si 4 alebo 5 slov nejak dookola a neviem. Akože chápem, že všetko sa to nejakým smerom vyvíja, nemám nič proti tomu. Každý nech si robí, čo chce, však samozrejme, ale príde mi to plítke. Tak to je taká scéna, no aj tá rapová, keď nejaký nový, oni teraz si dosť frčia na tých zápasoch, keď si všimol. Takže celkom taká zábava bola. Aj v Čechách dosť, no. Čechy teraz sú úplne, teraz by mali s Momo, myslím, najbližšie. Clash of Stars, tak to už je strašný boom tam. To je strašný bizar. Taký bizar, no. Ja sa občas na to pozriem, ja ti poviem pravdu. No lebo je to pre nás také, že ty kokos. No. Teraz tam boli, sa mi zdá, že aj nejakí takí trpazlíci, takí títo boli. Predtým boli tiež také baby, také zaujímavé. Ja by som nemohol to. Tak to sú ako, ale vieš čo, to ľudí to priťahuje, čím väčší extrém. Samozrejme tam všetko ide iba o biznis, proste o peniaze a o to, aby to ľudí nejakým spôsobom asi zabavilo. No. Hej. A tak na ľudskej hlúposti sa myslím človek zabaví najlepšie. To je asi tak všade. Tam aj ten rapper, tam bol ten, kokos nám si teraz spomenúť na meno, ale čo mal s Rytmusom, mal to rakety jak pice. On je frajer, Flex King. Flexi. No. On bol akože, on je dosť taký kontroverzný typek. Je, ale teraz je taká doba, že musíš byť, lebo nikoho to nezaujíma, že keď niekto je nejaký priemerný, že aké to je, dobre, to nikoho nezaujíma. Buď musíš byť úplne vystrelený magor, alebo niečo fakt, že wow, že ty kokos, je to dobré, že toto je super. Inak, vieš, ako to je. No a väčšinou práve, že tuto už na Slovensku funguje asi ten bizar. No už to tu prechádza. Tí, čo držia akože tú pochodeň tej scény, jak je Kontrafakt, ja neviem, Separ, Dáme, DMS-ko a henty, Strapo ten úplne zmizol z očí. Málo, tak u nás väčšinou, čo viem, čo to je, Kali tam je, alebo títo, ty si tak frčia. Kali je akože stále dosť, no. Kali možno dáme rozhovor kvôli tomu, že veľa ľudí nevie, že on vyrastal na metalovej hudbe a on vôbec akože takéto, no jasné. No tak Metallica, Aero, jasné. Si veľký frajer. No, je úplne akože pán v tomto. A teraz pozri, aké veci robí. Ale tak to vieš, lebo ty sa v podstate chytíš v niečom a začneš v tom zarábať veľa peňazí, tak prečo by si mal robiť? No akože... Sem tam mal aj napríklad s kapelou jednou, teraz ty kokos. Za Anti-Smile mal nejaké veci s Ivanom. A to je nič, ale myslím si, takou tvrdšou kapelou mal. Aha. Tvrdšou. Mal 2 také tracky. Teraz si nespomeniem, ešte som ich mal na rozhovor. Chalani, takže sorry. A s nimi akože super, dobre to vypálilo, to bolo dobre, zaujímavé. A tak Kali, on si poradí podľa mňa so všetkým. Oni sú už takí akože zbehli toho, že... Tak to už sú profíci. No, už sú tam nejaké tie roky, no. To už počuť aj na tom hlase, že asi to nie je sranda už. Dobre, a vrátime sa k CD-čku, k vášmu. Umelý svet. To celkom vystižné, no. 12, no jasné. Čo sa deje teraz? 12 skladieb tam je. Máte tam aj nejaké featuringy, ale texty a takto, čo som bol ja úplne akože wow, čo bomba. Máte videoklip, pesničke Bielý kryštál, čo tiež sa hodí do tejto doby, lebo teraz sme silno progresívni všetci, takže... Ide si to dosť ľudí. No, tie drogy, bohužiaľ, takže radšej športujte alebo robte niečo také, aby ste nedopadli ako tá baba v tomto klipe, ktorý si aj pozrite. Určite zaujímavý. Ono je to v podstate, ten klip je spravený na báze voľných záberov. Chalani, čo máme teraz akože chlapcov, ktorí sa nám starajú o tie vizuály a podobne. Alpha Vision. Chlapci vynikajúco. A teraz vlastne s Tomášom, ktorý je taký akože asi hlavný predstaviteľ, tak sme robili klip na Kto som. A tam sme sa už akože zapojili aj my, super. Pretože tento klip bol úplne že bez nás.
a chceli sme to spraviť ako na také nejaké filmové báze, ako keby vieš. Že proste, aby sme tam my vôbec nefigurovali a aby to bol akože iba nejaký príbeh. A myslím si, že to vyšlo veľmi dobre, mne sa to veľmi páči. Postrihal tam tie veci akože brutálne, strašne to tam sedí. Je to extrémne pekné, ale teraz už konečne tam budeme aj my. Takže už nás možno konečne aj ľudia uvidia, že ako vlastne títo klauni vyzerajú. Tak som zvedavý, no. Neviem ešte presne, kedy to vydáme, lebo sme sa spojili nedávno s Rukou hore. Začali nás distribuovať v podstate aj na Spotify, na všetkých platformách. No a v podstate my to musíme ako keby vydať asi cez nich. Aby to malo akože... väčší dosah. Áno, väčší dosah, pretože my ako, neviem koľko fungujeme. Rok máme album vonku, ani nie ešte. Ešte ani nie. No, v máji, myslím. Oktobri. V oktobri? Hej. V oktobri myslím, že sme ho vydali. Mali sme aj koncert v podstate s Krstom, kde bol aj Ľubomír Mázak, ktorý nás v podstate nahrával. Robil Šetek mix, Šetek master, ešte tam aj solo na zrkadle. To je akože tiež veľmi pekná pesnička. Sice úplne asi taká ja neviem, ako to mám nazvať, taká rocková balada, vieš, že úplne, že taká trošku vytrhnutá z toho štýlu úplne celkovo a asi je to najprehrávanejšie zatiaľ. Zrkadlo? Zrkadlo je dobrá. Lebo vieš čo, mi sa na vás páči to, že keď vy hráte napríklad, že keď som si pozrel tento klip a potom máte tam, myslím, že 2 pesničky alebo 3 pesničky sú tam nahraté na YouTube z koncertu. A na tom koncerte nevidíš tam nejaký rozdiel, že, lebo veľa kapiel je taký, že spravia album, ty to počúvaš, že wow, že bomba a potom ich vidíš na koncerte asi, že ty kokos, to čo je? No, tam tie štúdiové úpravy si myslím, že sú už v niektorých prípadoch až veľmi. Až prestrelené. No, že v podstate ty prídeš na tú show a ty tú kapelu fakt, že nepoznáš. Vieš, a niektorí aj tí speváci sú takí, že ja chápem, že nie každý musíš mať akože svoj deň, vieš. Ja som tiež naposledy, čo sme mali koncert, tak tiež od rána som bol na nohách, brácho mal narodeniny, proste aj sa niečo popilo, vôbec som nemal čas na oddych. No a koncert akože nedopadol zle, ja som si to veľmi užil, ale boli tam nejaké také výpadky, no, takže... A tam toto nebolo vidno, vieš, na tých pesničkách, čo tam boli? Na to je dobre zahrať asi. Asi, aj. A ľudia mi akože celkom pomohli, no, v tom. Ja sa snažím akože aj s tými ľuďmi dosť pracovať, lebo neviem, ono je to také, že keď tam stojíš a sú tí proste ľudia pre tebou a vieš, nepovieš im ani slovo alebo niečo, že ja sa snažím s nimi akože nejako spolupracovať, aby mi nejak pomohli, lebo mňa to tak viacej baví. Vieš, ako keby tam mám stať jak prikovaný k tomu mikrofónu a nič nerobiť a no, díky, ste úžasný, nazdar. Samozrejme. No jasné, ja by som aj stand-up pomedzi to robil. Čo sa týka toho stand-upu, mne sa tam všetky pesničky sa mi páčia a hlavne tým, že ty si tak frčím na tom humore, tak jak to boli, keď ide Čech na naše hory. No. Sorry, to je silná bomba. Hento som sa akože tiež celkom opustil. A chcel som, akože, lebo celý ten track je v podstate taký, že riadne bomby furt. Ale musel som tam akože spraviť niečo také, že nech si Áno, jasné, to je vtipné. Nech sa aj niekto zasmie, lebo málo ľudí si to všimne. Lebo fakt niektorí to ani nepočuje, alebo ja neviem, ako to mám nazvať. Vieš, ale práve, že mali by to počúvať. Mali, celkom by sa zasmieli, podľa mňa. Aj sa zasmieš, je tam veľa vecí takých, lebo čo sa týka aj tejto pasáže, keď ide človek na naše hory, tak tam boli hociaké memečka, neviem, či si pamätáš, niekto v Tatrách, akože ponožky, sandále, týpek a s igelitkou tam, jasné. To sa tak pýtal ten Rím, že proste, že chlapci, nehnevajte sa na mňa, Česi, bratia, ale toto ste si museli normálne. Museli ste si to vyžať, lebo stále to robíte. Klasika, no to stále nám tam odpadávate a umierate pre Boha živého. Dávajte si pozor na to. Skladba Ja sa mám fajn. No, toto je veľmi zaujímavá skladba. Zaujímavé vlastne, že ako to vzniklo. Povedz. Ono to bolo tak, že ja som bol v Prahe a chalani boli na skúške sami a Miro prišiel, proste basák, prišiel s týmto riffom, vieš, takým, že taký, no mne to osobne príde, že úplne, že čistá rockovica. Že vôbec mi to tak neprišlo, že by som tam mal nejak akože repovať alebo niečo, vieš, že vôbec som nemal z toho taký vibe.
No oni mi to poslali a ja som si to proste dal do sluchátok v robote, ešte som mal nočnú, myslím. A som tak sedel, ty kokos, počúvam to, vieš, a že ty kokos, čo na to mám spraviť preboha, že či im akože, vieš, strelili nejaké pružinky v hlave, že toto ja nemôžem spraviť, že to sa nedá. Ja som si to vypočul ešte asi 2-krát, no za pol hodinu som to mal načmarané. Ty kokos, super. Originál. Akože brutál. Tak ma to chytilo nakoniec, že furt som to počúval dookola. Hej. Až ma to tak nejak proste chytilo, že... Ale už potom to išlo akože bomby. A keď som prišiel do štúdia, tak tam sa akože ukázalo, že museli sme to trošku aj spomaliť, lebo my sme to mali akože v prvom... No, my sme to mali ešte rýchlejšie a tam to bolo akože fakt, že za sebou ja som nemal čas dýchať. Jasné. Ja som fakt, že nevedel už, čo mám robiť. Ja som akože bol dosť červený už. A chalanom hovorím, že chlapci, nehnevajte sa, ale že musíme to dať proste pomalšie, tak aby to nestratilo tie gule, ale tak, aby som tam proste neumrel pri tom. Lebo to proste aj naživo, vieš, že naživo je to ešte horšie, v štúdiu jasné, to si môžeš kľudne nasekať, easy, jasné, ale proste prídeš na stage a nazdar. To je vlastne pesnička o tom, ako keď niekto sa niekde chytí a je na výslni, tak všetci sú veľkí kamaráti s ním. Áno. Bolo to tak úplne myslené v podstate, lebo akože mám veľa, každý má asi veľa priateľov, hej, nie akože takých, že úplne, že pravých, za ktorých by si dal ruku do ohňa. No a práve títo, keď sme vydali ten album, v podstate a začalo sa akože nejak točiť o tom, že akože kapela a tak, že Mišo, že ty kokošek ja ho poznám a zrazu tak poznáš, že no tak jasné, kámo. Tak poznáš, no. Keď si myslíš, tak poznáš. Ale tak to je veľa. Je, bohužiaľ, no. Ale pohode však. Sme s tým v pohode, si myslím. A ja sa mám fajn, takže easy. Takže, tak by to malo byť. Pesnička Čo chceš? To je vlastne tiež také klišé, povolanie syn. Áno. Ja som v podstate chcel výjsť, akože, čo má aj rytmus, myslím. Presne tak sa volá ten track Povolanie syn. A no to akože brutálka, no ako... Je to v podstate pravda, ktorú asi nikto nemôže poprieť. Hej. Nech si to každý skúsi, každý myslím, že pozná minimálne jedného alebo dvoch takých ľudí vo svojom okolí. A tiež sa akože, iba som to akože tak chcel opísať nejakým spôsobom, ako to vlastne je, ako to vnímam ja, ako to vnímajú proste akože aj moje okolie vlastne. No a myslím si, že tento je celkom akože taký dobrý nášup. Chalani, keď robili tú hudbu, tak im to prišlo strašne také plítke, vieš, také, že hrozne jednoduché to bolo. Ale keď sme to zahrali prvýkrát akože v skúšovni, že už keď sme to mali akože aj napísané, všetko skomponované, sme to začali hrať a strašné bomby to boli. Z toho hrozne bylo pozerané, že ty kokos, a chalani mi to ani nechceli najskôr, že tento track ani nenahráme, že lebo je taký slabý a pozerám, že ty kokos, počuješ to? Normálne si daj si telefón, nahraj si to a počúvaj, jak to hrá, ty kokos. Že to sú normálne že bomby. Hej. A nakoniec sme sa akože teda rozhodli, že dobre, že je tam aj akože dobrý ten text, je tam dobrá téma a už tú hudbu už nejako chalani akože predýchali, tak si povedali, že dobre, že tak chod to nahrať. Takže ono je to zaujímavé vlastne v tej kapele to, že ja keď som sa venoval nejak viac menej tomu rapu, že bol si proste solo. Vieš, že nikoho si nemusel proste počúvať, s nikým si sa nemusel o ničom dohadovať. No a práve táto kapela je v tom akože úplne 101, že tam si musíte dosť vyhovieť, musíte sa vedieť dohodnúť. To sú tie kompromisy ako vo vzťahu, vieš, to je tam, to musíš... veď práve, akože chvíľami to nedávam, či poviem pravdu, ale to tak... také, no. Ale tak naučili sme sa už spolu nejako vychádzať za ten čas, čo je akože super. Stále máme niekedy nejaké nezhodíky, ale myslím, že to asi k tomu patrí. Mne sa páči, keď sa kombinujú tie štýly a čo sa týka toho rapu, tak tam je výhoda v tom, že ty môžeš opísať ten príbeh úplne lebo väčšinou tej rockovej kapely, keď iba spievajú, tak to je nič, vieš, lebo ty si ten text môžeš napísať na 3 A4. Toto máš veľkú pravdu, pretože ja by som nikdy nevedel robiť nejaké také akože rockové piesne, ako má, dajme tomu, tu Blatanka, alebo, ja neviem, Desmod a tak. Neviem, čo by som tam vlastne akože mohol napísať. Nejaký opušťák, alebo nejaký love song, alebo niečo také, akože to by sa dalo, si myslím, že určite. No ale neviem, tam
tam ten rap je proste taký úplne, že voľnejší. Môžeš tam povedať v podstate akože viac toho. Hej, jasné. Úplne viacej tam toho nasypeš, preto niektoré aj tie texty sú také, že fakt, že to tam mám nasekané, chalani sa mi museli strašne veľakrát ako prispôsobovať, aby to aj nejako fungovalo, lebo ja som zvyknutý, akože napíšem si 16 barov, idem za chalanmi, hrajte to toľko a toľko. Koľkokrát už mi chcú dať refrén, pozerám, že ešte nie, ešte čakaj. Že no, ale že podľa správnosti, že by si mali akože takto, pozerám, že no dobre, mňa to nezaujíma. Chlapci, ideme teraz podľa mňa dobre. A nakoniec to akože funguje, no. Si mi pripomenul Holky, že Slíže, keď majú tú skladbu R&B, tak on tam záže, počkaj, ešte ne. Tak to je vlastne... Oni sú strašne frajeri. Komu vyprávaš cigán šalit? Počkaj, ešte nie. To je, mne sa veľmi páči aj skladba Toľko nás byli. No. Nechcem nejako rozvíjať túto tému na YouTube, lebo oni sú veľmi takí, keď spomenieš vlastne tú 19-ku, tak hneď ťa vypnú. Takže to bolo také, veď všetci vieme, posledné 2-3 roky, ako bolo. No, bolo to veľmi zaujímavé, no. A dobre to bolo tiež. Ja som akože, že by som sa nejako vyjadroval k politike, to nie. Ale toto si fakt už pýtal, že bolo to presne akože v tom období. Myslím, že každého to nejakým spôsobom sralo. No ale že by to malo akože nejaký úspech, napísali nám z jednej strany. Vlastne keď nemenovanej. Hej, asi každý vieme, o akú sa jednalo. No a že či by sme im akože nechceli zahrať ísť ten track akože na ich nejakú tú besedu, alebo čo to mali. Super. No, to je jasné. Tak sme si hneď akože pomysleli, lebo my sme sa na tom pobavili a išli sme ďalej. Ja som mal tiež, teraz som mal niečo také a my sa snažíme, aby vedeli potom aj ostatné kapely, mimo politiky. My tu riešime iba hudbu a kvás nejaký humor a také, čo nejaké príbehy do toho, prúpovidky, ako by povedal Vadim a takéto veci a snažíme sa ísť mimo. Ak sú nejaké srandičky, jasné, to nikto neodpadne, ale nejak promovať nejaké strany a však všetci to asi vôbec, však teraz idú voľby, každý si môžete voliť, čo chcete. No jasné. Myslím, že tam je hrozný výber, takže easy. Takže čaká nás všetko perfektné. Určite áno. Mne sa páči v tej skladbe aj ten koniec, vieš. Že vlastne, že nevadí, ale mne, vieš, to je super. Chcel som sa akože to bolo akože zase iba také jediné vyjadrenie z mojej strany, že tým som to začal a tým som to aj ukončil. Ale to je dobré, super. Mne to akože veľmi vadilo. Aj keď akože na mne to nebolo nejak extra vidno, ale myslím si, že to bolo hrozné. Ja som vtedy musel vlastne aj cestovať do zahraničia. Takže tam to bolo dosť také povinné už, vieš, že tam si sa musel prispôsobiť. Čo som aj nespomenul vlastne v tej pesničke, ja sa mám fajn solo. Áno. Jimmy Cimbo, pozdravujeme ho. Kokos, to je brutál. On je strašný král. A potom kto to bude hrať na koncerte? No. to som takto. No vlastne... Teraz tam máte aj novinku vlastne, však k tomu sa dostaneme. No na prvom koncerte, keď sme mali aj krst, tak to odohral Ľubko Mazák, pretože bol nám ako krstný otec. Tak sme ho rovno využili, však má tam aj solo v zrkadle, tak sme ho stiahli so sebou. Že poď, že prosíme, tak akože bol ochotný. A odohral to on, akože dal tam nejaké svoje, lebo však Jimmyho myslím napodobniť, to je asi nemožné, si myslím. Akože možné to síce je, ale tak to bude zbytočne, vieš, cvičiť mesiac solo, len aby to proste zahral na jednom koncerte, vieš. No ale teraz mi akurát písal Emil, že by mal byť Jimmy aj s kapelou by mali byť v Kaňanke. Super. Takže by vám to švácli. No, myslím si, že určite nás zavolajú. Dobre, to je bolo Jimmy je akože v tomto veľmi, veľmi ochotný, on je král. Jimmy je super, Jimmy je ako fakt, že... A Ľubko akože ten tiež, ten akože musím povedať, že ten má asi, jak by som to povedal, tak mal akože asi najväčší podiel na tom albume. Vieš, a čo sa týkalo toho mixu, my sme boli takí neoťukaní dosť. Vieš, nemali sme vôbec skúsenosti ani, ja som akože bol v štúdiách, vieš, ale to boli také vždycky, že mal si proste pred sebou mic a hotovo, nemusel si tam ísť proste s kapelou, nemusel si tam rozkladať bicie, nemusel si proste nič nahrávať. Pustil si proste beat a išiel si, vieš, takže klasika. To sú tie rozdiely potom. No a akože tá práca pri tom a v podstate oni to štúdio majú v Seredi, Randall Group Production.
akože frajeri, brutál, akože myslím si, že na Slovensku... No jedno z najlepších, čo som ja videl, určite, keď sme robili čo sa týka zvuku, a veľmi veľa ľudí nám chváli zvuk. Hej. A my sme akože fakt, že na to hrdí. My sme si na tom dosť akože chceli založiť, že nebudeme robiť proste hlúposti, tak už keď chceme spraviť album, nech je to hlavne s dobrým zvukom. Hej. A hneď Emil akože hľadal nejaké kontakty a tak našiel Jimmyho a Ľubka, Seredi a išli sme tam a som pozeral, že ty kokos, no bomba, že v takomto som ešte nebol. No a Jimmy čo hovoril, keď ste mu prvýkrát pustili skladby? No... Lebo Jimmy je povestný svojimi... No, tak myslím si, že konštruktívna kritika je v pohode, ale nebol nejaký taký, že by nepovedal, že je to akože fajn. Niektoré veci samozrejme, že... Lebo chceli sme ho akože na solo. My sme ho strašne sme chceli s ním spoluprácu, no. A strašne akože Emil na to tlačil. No a v podstate my sme mu len... Vieš, vždycky, keď sme nahrali track, že čo Jimmy, že vyskúšaj toto, vieš? Nie, nič. Není to zlé, ale nie. Že ty kokos. No a posledné tracky, keď sme nahrávali, to bolo Ja sa mám fajn a myslím, že Zrkadlo. A Zrkadlo, na to sme už proste chceli Ľubka, to už som ja povedal, lebo on tam hral aj tie vyhrávky a ja som sa tam akože dosť tým tak vedel dobre opustiť. No a Jimmy proste potom prišiel a došla nám iba správa do skupiny, že tak to Ja sa mám fajn, že to vám zahrám. Ty kokos. A že že dobre, že aspoň niečo, kámo. Normálne taký kameň padol zo srdca. Emil ten skákal 2 metre do vzduchu, že kurva, konečne, vieš, akože paráda, no. Veľmi sme sa tešili. Ale prvýkrát, keď som si vypočul to solo, tak ti poviem pravdu, že som normálne takto mi prevratilo oči dozadu a ja pozerám, že to čo je, ty kokos. Kokos aj Maník, to je... Ja som si myslel, že prileteli mimozemšťania, alebo čo vieš, že úplne, že z inej planéty, ty kokos to solo. A keď som si to vypočul druhý, tretíkrát, no ja som bol z toho úplne, padol som na riť proste. Bol som hotový. Akože fakt frajer, klobúk dole. Ja si pamätám, keď nám hovorili chalani Sektor 4, že prvýkrát pustili skladbu a teda tak, no čo hovorí Jimmy? No takto vám poviem, chalani, nebaví ma to. Že to fakt? Môžem vám trošku tak nejako to poskladať, no, tak potom pustil, že ty kokos, bomba, jasne, takto to chceme. Lebo úplne inak to, vieš, ty keď už to máš napočúvanú svoju hudbu a si to hráte a potom už zostavíte v nejakom takom leveli, že dobre to je, úplne spokojný. A potom niekto príde, takýto už skúsený a povie, že skôr takto. A potom, že ty kokos naozaj. No, Ľubko nám akože tiež vo veľa trackoch akože pomohol aj čo sa týkalo viacej gitár, lebo my sme boli dovtedy iba 4. A v podstate Maťo, to bolo všetko na ňom. Čo sa týkalo nejakých sola, sme tam ani myslím nemali. My sme ani nezačínali nejakom, že by sme nejak solovali alebo niečo také. Lebo Maťo tam mal akože fakt veľa tých gitár, že čo on musí vlastne všetko zvládnuť, aby to nejako dobre vyznelo. Sme sa vždy snažili nájsť nejaký kompromis. No a v podstate Ľubko nám akože v tom štúdiu trošku aj pomohol, takže že sme tam donahrali nejaké gitary. Vieš čo, už síce akože naživo to tam nepočuješ, ale nechýba to tam úplne. Vieš, že je to trošku ochudobnené, ale nie o moc proste, vieš. Že... A tak sú albumy aj na ktorých v podstate aj rocková kapela, že vôbec nemá solo, neviem. Metallica bola, keď mali Saint Anger, tak tam vôbec nie je žiadne solo na celom albume. Akože ja počúvam skôr, to tam. Ja počúvam skôr ako Papa Roach, POD, Limp Bizkit a tieto kapely, akože už teraz, lebo už ten rap akože sa snažím nejako vytesniť. Hej. A snažím sa, škoda, že idem tou takou americkou dráhou, lebo ako veľmi sa mi páči tá hudba celkovo, ale tie texty, vieš, že by si to nejako prekonvertoval, alebo proste, že dobre, spravíš dobrú hudbu, hej, na ten akože americký štýl, že je to vymakané ako hovado, ale proste napíš tam nejaký slovenský text, tak, aby to bolo dobré. Vieš, už to nie je až také jednoduché. Oni väčšinou potom chalani spievajú v angličtine potom. To je taká klasika. No, ja sa priznám, že ja moc anglicky neviem. Že by som mal akože nejaké, bol som síce aj v Anglicku rok, ale že by som tam niečo pochytil, tak to asi moc nie. Ja som sa učil nemčinu. Áno, polštinu skôr a ešte ruštinu, to bolo tiež v pohode. No a ti poviem, že keby som chcel,
že chcel by som to dostať na nejakú tú európsku úroveň. Hej. Dajme tomu, že aby nás počúvali akože aj mimo teda Slovenska alebo proste nejaké zahraničie. Tak si myslím, že by som to akože zvládol, ale neviem, či to chcem. Takže myslím si, že tie dvere sú stále otvorené pre mňa, že kedykoľvek sa proste môžem postaviť a ísť na tie kurzy angličtiny, naučiť sa proste tú angličtinu, lebo na tie texty, hej, si povedzme pravdu, že tiež sú niektoré akože dosť jednoduché, ale strašne sa s tým dobre pracuje, si myslím. Je to ľahšie, oveľa ľahšie, tam sú lepšie rímy, vieš. Áno. A tam Easy, jedno slovo, jasné, jedno slovo máš 5 významov pomaly, tak proste... Veľa ľudí má halúze kvôli tomu, z tej angličtiny, kvôli výslovnosti a tak, ale keď si pozrieš niektoré tie kapely, alebo aj tých reperov, vlastne aj tých hlavne latino, alebo tých afro, ako myslím, že tak to keď počúvaš, tak to už je jedno, však to vieš... Je to úplne, vieš, halabala, vieš. Niektoré veci robí, nevieš, proste Afričan, on má úplne inú angličtinu. Alebo Indovia. No, vieš, napríklad. Vieš, že tam je tá angličtina proste... Tam sa to nerieši. Strašne pohýbaná. My to tak skôr riešime, aby ten prízvuk bol úplne Im je to úplne jedno. Pokiaľ to není ako na Peťo Sagan, že tam dá, že taký oný, vieš. On je frajer. Taký slovensko-anglický prízvuk. Tak je to. Je to král, no. Tak to je. Vy tam máte teraz takú novinku, máte nového gitaristu. No, ono to nie je až tak dlho. My sme akože dlho hľadali niekoho, kto by nám akože v podstate pomohol trošku obohatiť tú hudbu. No a vyskúšali sme akože dosť chlapov, ale nejak to proste nehralo. Vieš? A teraz sme si tak povedali, že dobre, že dáme akože poslednú šancu nejako, alebo že teda ostaneme 4 a kašleme na to, že proste nejako si poradíme, alebo proste sa skúsime nejako vyhrať s tým zvukom, že nebudeme musieť riešiť nejaké sola, alebo proste tieto iné veci, ale čo ja viem, Maťo si kúpi 5000 pedálov, vieš, a môže si tam proste skúšať a nejak by sme to obohatili týmto smerom. No ale nakoniec myslím, že Emil doniesol Kaja, ja som bol vtedy ešte v Prahe a on je akože hudobník, je veľmi dobrý, fakt akože král, je trošku starší, ale myslím si, že tam práve vidno tie skúsenosti a on je fakt akože rocker. Hej, to som si všimol. On je ako brutál, takže myslím si, že tam nejaké to spoznávanie, že tam vôbec akože nebol problém. Občas akože máme ešte nejaké dotazy medzi sebou, však samozrejme, lebo vieš, ja keď mám pomaly 30 rokov teraz, v novembri budem mať a on mi môže byť dedo pomaly, vieš, tak akože robíme si z toho trošku srandu, ale nemáme problém ísť akože spolu na skúšku, zobrať si fľašku, vieš, pokecať 4 hodiny len tak proste si hráme na gitare, ja niečo píšem, on niečo hrá. A myslím si, že akože super, že tá chémia tam je. Hej. Aj napriek tomu vekovému rozdielu, myslím si, že sme na tom úplne v pohode. V tej hudbe je to dobré, v podstate to je také, on sa niečo zasa naučí od vás. No, jemu sa to začalo strašne páčiť. Hej, jasné, lebo to sa tak doplňa a potom zasa tým, že on je starší, tak zasa niečo také, že tie skúsenosti má, tak zasa to ťa tak posúva k niečomu, tak to je dobré. Tiež mi akože veľa ukázal, musím povedať, že nebolo to len také ako... Ja som si myslel, že ja mu akože nič už nemôžem dať viac. Ale on ma akože presvedčil o tom, stále ma ako vychvaluje a dáva mi akože vieš takú tú energiu, že Mišo, že ty ešte ani nevieš, proste, že čo ty máš akože v sebe. Hej, jasné, lebo ty máš super hlas, no, dobrú farbu hlasu. On mi to tiež hovorí stále, no. Hej, to akože, keď som počúval prvýkrát chalani, to si, hneď si to vypočuj, som počúval, ty kokos, bomba. No, akože snáď tam musím stále cvičiť, no. Že... Tak to patrí k tomu, vieš. No, veď práve. A toho času je dosť málo. A ja neviem, chcel by som to akože dostať na nejakú tú vyššiu úroveň, celkovo aj tú kapelu, len neviem, no nie je to až také jednoduché. Vieš, a v dnešnej dobe, ešte aj samozrejme po tej 19-ke, tak to už bolo aj také, že aj tí ľudia nejak proste sa, neviem, odcudzili. Vieš, a nie len medzi sebou, ale proste už teraz dobre známe kapely samozrejme stále fungujú, vieš, ale že by nechcem teraz akože nadávať na Slovákov, sorry, ale neviem, či sme takí zatrpknutí a nevieme dať proste šancu novým kapelám, mladým ľuďom a proste
tam nie, že aspoň nevyskúšam. Tam proste oni im vôbec nedajú šancu. A toto je veľmi akože smutné podľa mňa, lebo myslím si, že je tu strašne veľa talentov. A niektorí by to dotiahli si myslím, že veľmi ďaleko. Nehovorím, že by sme to boli zrovna my, ale myslím si, že... Určite áno. Vieš, náš kanál vznikol hlavne kvôli tomu, aby sme dali príležitosť aj ľuďom, ktorí... Je tu milión kapiel. To je pravda. A treba si ich vypočuť, vieš, nejako ich odprezentovať, aby si to človek počúval a povie, wow, ty koko, super, toto sa mi páči, alebo toto, vieš, lebo veľa je tých kapiel. No jasné, ale lebo u nás v podstate, čo sa týka tej rockovej hudby, a keď si pozrieš rozhovory, tak to je klasika, to je Desmod, Tublatánka, ja neviem. Ešte pár... ale nie, akože jedno však jasné sú. No a v podstate to ide iba toto. Stále sa točia dookola. A zrazu príde niečo nové a tým, že snažíme sa to kombinovať, že dať priestor mladým kapelám, odprezentovať ich, ktoré sú fakt, že majú nejaký potenciál a potom samozrejme, že sem tam niekoho aj takého známeho. Aby zasa tým, že ľudia pozerajú aj na toho známeho, tak si pozrú aj nejaké rozhovory, čo boli predtým. Áno. Kokos, toto je celkom dobre, toto sa mi páčila taká skladba, alebo tento klip sa mi páčil a stále niečo je také, že super. Tak to nejako predstaviť ľďom. No ja som tiež veľmi vďačný, že som takto dostal pozvanie. Ja som veľmi rád, že super. Ja som bol veľmi akože prekvapený, lebo neviem, my máme ako normálne mail, ako SoundCloud, vieš, taký, že oficiálny, ale ja na ňo nemám prístup, lebo ja sa rád akože od týchto vecí dištancujem, vieš. Ja mám dosť problémov sám so sebou, nie to ešte, aby som vybavoval nejaké maily. A iba mi napísal, myslím, Maťo, alebo Miro, neviem. Maťo mi napísal, že vieš čo, že písal mi Miky, že rozhovor. On pozeral, že hej, že no jasná, že tak dobre, že daj mi na ňu kontakt, že sa dohodnem s ním, alebo tak, nie? Poslal iné číslo. Ja som ti poslal české číslo. Ja som ti dal slovenské číslo a českú predvoľbu. Áno. Takže to bola akože hneď prvý kiks. To bude asi halus nejaká. No a Miro mi v tom píše, že počúvaj ma, že ty si mu dal asi zlé číslo, vieš. A pozerám, že ty že plus 420, že ježiš, daj tam jednotku. A potom si mi volal, ja som bol akurát na sprche, vieš, pozerám, tak som ti rýchlo volal naspäť, že čo sa deje. Tak som rád, že sme sa akože konečne nejak spojili nejakým spôsobom, lebo bolo to veľmi zaujímavé, no. Tak hej, aj tým, že vlastne pracuješ v zahraničí, v Čechách, tak je to také... Bratši Česi. Teda. A oni už nevedia, ako si majú hovoriť. No, to majú tiež ťažké. Veru. Dobre. Kde by sme vás tak mohli vidieť v najbližšej dobe? Okrem tohto 19. lebo premiéra pôjde, myslím, 27. Vieš čo? V septembri bude. 2. septembra, to som si vybavil cez moju priateľku v podstate, do Lehoty pod Tačníkom. Tak akože taká krčmička, tak tamto pôjdeme asi rozbiť trošku na tú domácu pôdičku. No a Emilovi sa podarilo spojiť s chalanmi z Rebel Sky, zo skupiny. Myslím, že to je bratislavská skupina, originál. A oni sú, myslím, že už dosť dlho na scéne, ale ja nemám proste nejaké znalosti, vieš, ja nemám napočúvané slovenské kapely. Hej. Nie, že by ma to nezaujímalo, ale ja na to naozaj nemám čas. Ja sa snažím stále sústrediť proste na seba a na svojich chalanov. A nie, že by som si akože nepripúšťal nič, že tu nič není, ale na čo? Že keby ma to fakt niekto akože ma zaujme, alebo niekto mi o niekom povie, tak si to veľmi rád vypočujem. Ja akože s tým problém nemám, ale snažím sa sústrediť čisto iba na nás a nechcem proste nejak vnímať tie vonkajšie vplyvy. No a v podstate Emil to nejak sa snažil tak vybaviť, že v podstate by sme nerobili ako predkapelu. Vieš, takže mali by mať teraz jesenné turné nejaké, myslím, že Bratislava okolie. Tak sa vidíme. No, tak možno, že aj Bratislava myslím. A nejaké Nové Zámky, myslím, že tam boli ešte Nitra asi a takéto nejaké mestečka. A ak by to teda vyšlo, bol by som akože veľmi rád. Kľudne by som ani nešiel do roboty, akože easy. Nie, že by som sa hneď nechal opojiť, ale musel by som to dať, lebo strašne chcem, aby sme sa niekde ukázali. A nie, že by ma to akože už doma nebavilo, ale chcem ísť aj von, vieš, ako nie, že von a určite do Čech by som veľmi rád išiel, vieš, ale neviem, no myslím si, že zatiaľ akože to Slovensko, že keby sa dostaneme akože, teda
do Bratislavy, to by bolo super, vieš. Len každopádne aj tá cesta, vieš, a všetko, ja ešte plus to cestovanie z tých Čiech, takže je to akože niekedy dosť ohubu a veľmi ťažko sa akože niekedy stíhajú veci, ale som ochotný pre to urobiť všetko. Vieš, mne je to, ja nepotrebujem za to proste, vieš, nejaký cash, alebo čo, jasné, že každý by chcel. A ja by som chcel, keby sa tým akože môžem živiť, tak by som skakal do Montrealu do vzduchu. A tak väčšinou tie začiatky sú od tých cestiakov, takže vlastne No jasné, ideš proste za cestu, za bufet a easy proste, ale ukážeš sa, zahráš si, zabavíš ľudí a neviem, myslím si, že je to skôr asi o tej zábave. Určite na tom začiatku, hej, no. Musí, lebo potom už potom začneš chytať nejaké také, vieš, a prečo to robím vlastne? To už potom, ten horš. Ja som vždycky nejako, akože, na toto som nikdy nezanevrel a myslím si, že na to ani nikdy nezanevriem, že nikdy to nebudem robiť nejako kvôli peniazom alebo čo. Začal som to robiť kvôli tomu, že ma to baví, že ma to náplňa nejakým spôsobom, že mi to niečo dalo a nič mi to nevzalo v podstate. Vieš, že ma to ako keby dalo na to správnu cestu, lebo tiež každý má minulosť, akú má. A myslím si, že nie každý ju má nejakú svetlú. No a ja som asi jeden z tých, ktorý tiež nemá moc akože takú čistú. No a práve vďaka tejto hudbe som sa akože aj nejako ocitol, myslím si, že na tom správnom chodníku, takže dúfam, že to tak bude pokračovať a že ma to nezhovadí. Možno jedného dňa, ale dúfam, že nie. Budem sa snažiť o to, aby sa to nestalo. No. Dobre, super, tak díky moc za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Vidíme sa na koncerte. No, veľmi rád. Mám tu aj CDčko, mám iba jedno. Ukáž, aj sme ti ho podpísali, aha. Tak. Ukáž na kameru. Frajerina, čo? Všetko sme si robili sami, akože no, sme sa snažili, takže uvidíme, no. Ďalšie by sme už asi mohli dať na výlist, takže ak by mal niekto záujem, to by bolo super. Tak cez tú ruku hore by sme asi už potom nejak tým časom sa posnažili, že by to bolo akože aj nejak voľne na nejakom e-shope dostupné. Super. Takže sa budeme snažiť. Dobre, takže pod video dám samozrejme linky, kde si môžete nájsť kapelu SoundClown a vidíme sa na budúce. Čaute. Díky moc, čaute. Dobre, super. Husto, no.